No, nie. Ďakujem pekne. Ľudia, vítam vás u nového ďalšieho videa a my si hráme s bratom Brokerom. Iba toto. A ideme si postaviť dom ku číslu 35, kto písal, čuž. Takže ideme na 35. A tam si postavím pekný barák. Kde to je? Ale môj brat je dvojčas so mnou. Takže čau. Čau. Čo ideme robiť? Čo ideme robiť? Práca. Mňa fakt zaujímalo, prečo to nemôžeme robiť na streame. Na streame mám toľko dobrateľov. Budeme také robiť na stream videa, takže píšte v komentáru, jaké hry si máme zahrať. Ale mne to nejde, lebo nemám 50 dobrateľov. Potrebuješ viac odoberateľov na YouTube kanále. Áno. Čau. Ja natáčam. Koľko? Vždy ti dám robate. Ja sa idem pozrieť, či toto mám aspoň niečo. Máš romejta? Ja viem. Ja viem, že mám romejta. Potrebujem zeditovať jedno video, môžem? Môžeš. Ok. Editujem. No tak, ja si idem ľahnúť. A bude veľmi horúco, no tak ja si idem pospať. Ja idem ešte poeditovať to video, čo sme mali robiť. Tak ja idem s tebou, lebo tak to je veľmi krásne. Ideme ja. Kde? Som mi písala, že chcete vidieť, ako mám pod maskou. Tak, pod maskou mám. Nie toto. Áno, predtým som mal takéto. Tu, ale teraz už nie. Už je nová moda, takže musíme mať takéto. Tak. To je toto. A môj brat sa vám ukáže, ako má tiež pod maskou. Ukáž, počkaj. Ukážem vám pod masku, čo mám. Môžem vám ukázať? No. Pozrite sa, čo mám pod masku. No toto takisto? No, som také dvojčatko, čo? No. No, to je krásne, to je krásne. Tak sa s tým ideme preč. Ja idem tu spať. Ideme na výlet. Na výlet? Áno. A vieš o tom, že je tma? Nie je tma. Iba editujeme video. Takže to sa nečudujte. To môžete. Idem do obchodu. Ty keď chceš tu zostať. Ok, editujem ešte posledné video. OK. A potom idem do práce. Do práce? Nechodím do práce. Tak ja už teraz idem do práce. A potom po tebe. Tak. Pustím si tú linku. Haló, ich do práce. Ja vieš? Kde ja tuto nerobím v práci. Kde? Čo robím? Je krásny deň, pozerám. Tak asi by sme mali už vyráziť. Mám tu nachystanú loďku. A mám tu auto. Pokiaľ neviete, akú mám loďku, tak sa môžete opýtať mojho brata. Tak dáme si auto toto. Ja mám akože takúto loďku, nie je to nič moc. Nič moc.
Tak No, idziemy do mógłby się pracy, snažiť aj v práci. robimy policajta. Teda ja robím, keď nie môj brat. Keď nie môj brat, to nikto. Hraješ a ty robíš policajta? Jasne. Tiež? Jasne, no. Tak ja mám prácu. Si dáme policajné auto. Tak, idem do práce. Toto šerif auto mám tak rád. Naozaj? Milujem také policajné auto, až že mám takúto prácu. A ja. Berieme. Už idem, hej. Okrem toho, mohli by ste aj vidieť toto. Dajte lajky a beri. No, hej, áno, dávajte like a odbery a môžete sa niekedy dopýtať môjho bratra, či môže zaeditovať aj mne video, lebo má to dosť. Mám to docela ťažké, toto strihať videa a to knižka. Strihať video je strašne ťažké, lebo to skôr som sa odhalil. Ja sa nič neodhalí. Čo? Vidím, že už si tu. Buď ticho. Poď. Ja. Môj brat je na mňa zlý, že neviem prečo. Ale ja ho mám rád za to, že sme vedeli, čo to robiť. Ja ho mám rád. Ja som si zmenil zbraň. A choď do práce. Ja už som v práci. Viem, ale editovať video kto bude? To by som... Tvoje video, no predsa... Gate? What? Ja si nepočuli. Ja sa idem pozrieť, či už mám jedno prvé video. Daj. Helikopter, ešte, že mám ten Game Pass. Nemáš? Aha, tak asi je. Ale, vieš, čo mám? Čo? Admina. Nemáš? Včera mi toto Nikola poslala, keď toto. Ráno ešte poslala admina. Bo Anna. Napíšem. Počkaj. Dáme si toto. Nie, či tak toto? Nie. Dáme si... Počkaj, keď to napíšem, to by sa malo za to stáť. Brr. Prpiali. Tomu si dáme, že... B-O-S-S. Boss nemusí byť frajer. Prestaň. Nevadí. To. Nie. Oj, ty máš ale reťazky. To ja si taky zmením s tým. Tak sa nebudeme toto. Že B-O... Nie, to sa píše B-O-S-S. Nie, B-O-S-S. B-O-S-S. Boss. Dáme si... Už píšem boss do triček. Aha, to som písal tu. Dáme si... Co píšeme? Prepačte, že... Big Boss. No. Áno. Dáme iba boj. Super. Morko, choď na bok, lebo nevidím. Ok. Zdravotná služba. A keď chcete vidieť naše prvé dole tutaj, tak napíšte Tiger King Boss. Tiger Kingos a pomôčka brat môj. Tak sa volá to video. Malo by tam byť aj môj stream. Takže pozerajte to video a sledujte ho. Vždycky. No tak. Ja idem strihať video. Pozerám, že mám dobrý stream. Buď ticho. Ty buď ticho. Ja mám krajší. Teraz. Teraz vidíš, čo ja si dám. Uvidíš. Pozeraj sa.
Przestań. Nie ja. Kamil? Aha, Tiger. Przepraszam. Milion. Tiger? No, Możem to si pożyczyć tu notebook. no, to masz. Po chwilę jeszcze zedytować to postanowię wideo, co trzeba robić. A ja. Mało by fungować to wideo, ale to nie będzie internet. Ihi. Także edytuję mu aż zajtra. No, Zajtra? a zajtra. Cóż, będę swoje auto. Władać sam pewnie. To może idę do domu, weź? Może idę do domu. Takie. Ano. Takie miałem, bo ktoś z kamerką wołał i tak. Nie, som si dal preč dom. Takie miałem z nią. Prepač. Dobre, ja si dám na 5 dom. Pozri, ja som už našiel asi milión fakerov, ale tento je už fakt moc. Čo? Wiesz, co znamená showdown, že to zrúcil server. Oh. Showdown, to znamená, že to zrúcil server.